Čo je to, mi už? Čo tam je? Čo tam je? Ak nemáš v hlave nasraté, začneš premýšľať. Podstatné veci nepodstatné prevýšia. Bo život kurva uteká, že ani nevíš jak. Zrazu máš 30, nedá sa s tým vychcať. Čas je neúprosný, nekompromisný. Človek je často jebnutý, neskoro to zistí. Chcem to chytiť včas, správne kroky spraviť, navýšiť ten jas a temnotu popraviť. Nech nechytí ma zas, nemôžem poľaviť, stále počujem ten hlas. Nenechaj sa zastaviť, viem čo je dôležité. Sračky mám odšité, veľké jak Jupiter, navždy v duši vrité. Len vďaka tomu viem čo